Dobre, paráda. Tak, v tomto okamihu by ste mali vidieť moju obrazovku aj s prezentáciou. Opäť veľmi rýchle potvrdenie. Nejaká reakcia. Chat. Dobre, paráda. Super, ďakujem. Dobre, takže ja vás vítam na prvej prednáške predmetu vývoj aplikácií s viacvrstvou architektúrou. Dneska nás čaká úvod do Javy. Ja by som to nazval také rýchle preopakovanie, vzhľadom aj k tomu, že už ste mali predmet objektov-orientované programovanie. Takže, aká bude dneska organizácia? Takže, čo sa týka časového rozvrhu, máme tu byť dneska teda od 18.00 do 19.50. Štandardne po jednej hodine by ste mali mať prestávku, ja sa pokúsim ísť bez prestávky, s tým, že by sme skončili možno eventuálne skôr o nejakých tých 10 minút. Určite odporúčam, vypnite si tóny na mobilných zariadeniach a telefónoch, aby ste sa maximálne možnej miere koncentrovali na našu prednášku. Rovnako, keďže nás tu je pripojených koľko? 80 ľudí? Super, paráda, celkom hodne. Tak aby sme v podstate mali hladký prenos. Takže, a ak sa dá, zatiaľ majte, prosím vás, vypnuté mikrofóny, aj videoprenos. Tým myslím, že nemusíte sa dávať na kameru. Ak sa bude chcieť niekto niečo opýtať, budeme využívať funkcionalitu hlásenie sa, reakcie, no a rovnako chat. Takže aby sa nám toto náhodou nezosýpalo. Ak budú nejaké otázky, kedykoľvek otázky sú vítané, takže ja vás budem rovnako za chvíľočku zapájať aktívne do celého diania. Budeme spolu rovno už dneska písať kód. Takže zákon vám vysvetlím, čo budeme potrebovať, ako budeme situáciu riešiť v priebehu dnešného dňa. Dobre. Začneme rovno akciou. Každý má samozrejme nejaké ciele a očakávania od predmetu. Preto vás poprosím, rovno sa chopte klávesnic, kliknite do chatu. No a to, čo ma zaujíma, je, že aké sú vaše ciele a očakávania od predmetu. Niekto sa možno chce naučiť lepšie programovať a písať lepší kód. Niekto sa chce naučiť Javu. Niekto sa možno chce naučiť niečo konkrétne z Java sveta. Napríklad regulárne výrazy alebo veci, ktoré sme spomínali. Niekto chce spraviť predmet, niekto sa chce zabaviť, niekto chce všetko. V prípade niekto má úplne iné požiadavky a ciele. Skúste mi napísať každý za seba, čo sú vaše ciele a očakávania od predmetu. Čo očakávate? Môžete využívať toto číslovanie. Niektorí ľudia to robia tak, že napíšu jednotku, trojku, peťku, alebo si napíšu niekoľko čísel. Po prípade, kto má nejaký vlastný cieľ a vlastné očakávanie, pokojne môže napísať do chatu. Takže pre mňa taký vhľad do študentovej dušákovej duše. Dobre, takže pomerne hodne chcem všetko, super, teším sa, napodobne. Ja tiež vždy hovorím, že na čo sa nejakým spôsobom uspokojiť jednou vecou, keď môžeš mať viac, alebo môžeš mať skoro všetko. My už sme spolu absolvovali jedno cvičenie, už som sa vám predstavoval, takže predstavovať sa znovu nebudem. Každopádne len pripomeniem, že moja filozofia prednášok aj cvičenia je learning by doing, to znamená, učíme sa na a praktických príkladov tým, že spolu niečo robíme, takže nebudem tu púšťať nejakú 300 slajdov prezentáciu plnú textov odrážok, ale pôjdeme spolu za chvíľočku na akciu, rozbeháme si idečka a začneme písať kód. Budeme si ukazovať best practices, to znamená najlepšie postupy, ktoré môžete zvoliť pri písaní kódu v Java, ale pozrieme sa aj teda na fail a fuck upy, to znamená, čo ideálne nerobiť, aby si to celé nepokazil a potom ti projekt nepopadal ako domček z karát, takže aby si mal nejaký trvalo udržateľný model a nie že do pol roka ti tam narastie technický dlh a potom už ani svätý Peter to neopraví, lebo ak sa hovorí, že kedy si pán Boh a ja vie, čo robí ten kód alebo tá aplikácia, dneska už nikto. Takže dneska nás čaká úvod do Javy. Spomínal som nejaké veci, ktoré súvisia so syllabusom a výsledkami vzdelávania. Opakovať to už nebudem. Riešili sme to spolu na cvičení. Ak vás napadne nejaká otázka k syllabusu alebo k tým výsledkom, po prípade k hodnoteniam, tak sa k tomu ešte dostaneme na cvičeniach. Nejaké informácie k projektom som v podstate spomínal. Je tu rovná otázka, že či sa bude táto prednáška nahrávať. Áno, bude sa. Takže pokúsim sa ju zaznamenať. Ak by sa náhodou stalo, že niektoré z prednášok sa nepodarí, tak sa vopred ospravedlňujem, ale pokúsim sa, aby každá z prednášok a niektoré z cvík boli zaznamenané. To znamená, čokoľvek poviem a čokoľvek je na mojej obrazovke, bude k dispozícii. Spomínal som, že ja to dám potom na kanál IT Academy, to znamená, že kto to bude potom hľadať, tak nájdete to na IT Academy. Takú bude zo mňa YouTuber. Takže
Rovno ten link som vám zavesil aj priamo do chatu, takže pokojne, povedal by som aj youtuber, že daj odber, ale je to na vás. Pokojne si spravte bookmarku. Každopádne tam budú zrejme pridávať. Ja tam vytvorím potom jeden playlist, kde nájdete všetky prednášky alebo záznamy z prednášok spolu aj s cvičeniami. Pokúsim sa aj cvičenia. Dobre, fajne. Takže, ako sa naučiť Javu? No tak, že budeme písať kódy. Takže budeme písať programy, aplikácie, nejako inak. Čo sa týka používateľských prostredí a samotných IDEšiek, tak ja budem používať NetBeans. Ja som spomínal už niekoľkokrát na cvičení, že odporúčam to aj vám, vyskúšať si to. Ak vám samozrejme NetBeans nebude vyhovovať, ak sa určite nešmakuje, nie je problém, každý podľa vlastných preferencií. Eventuálne môžeš použiť Visual Studio, tam je rovnako podpora Javy. Spomínal som, že som trénerom spoločnosti Google, Java, dokonca Oracle. Keby som ako Microsoft tréner pred, ja neviem, 15 rokmi povedal, že píšem kód po Visual Studio na Java, tak by asi, neviem, asi ma ukrižovali, ale tak peklo zmrzlo. Dneska žijeme v svete, že môžete používať ľubovoľné IDčko, ľubovoľný operačný systém, ľubovoľnú platformu, proste ľubovoľné prostredie, ľubovoľný jazyk, takže svet spie k tomu, že môžeš používať v princípe čokoľvek. Ja ti ale teda odporúčam vyskúšať si NetBeans. Prečo? Budeš mať skúsenosti s ďalším IDčkom, uvidíš, ako je navrhnuté poučovské rozhranie, takže trošička aj uvidíš, ako je riešený user experience a user interface NetBeanse, aspoň máš možnosť porovnávať. Vždycky hovorím, lepšie poznať 3 IDčka, mať skúsenosti, ako nepoznať možno maximálne jedno. Takže skúsenosti sú na nezaplatenie. Určite okrem IDčiek odporúčam mať nainštalovaný aj nejaký zmysluplný editor. Opäť, čo budete používať, či to bude Notepad++, ktorý bude mať ja, alebo budete používať Sublime Atom, lebo niektorí z vás sú web developeri, alebo teda, keď používaš Visual Studio a máš tam Visual Code, není problém. Kto je satanista, používa vy, alebo výjimko, pôjde, nie som s tým OK. Kľudne používajte v princípe akékoľvek editory, len potom upozorňujem, keď budem používať Notepad a niektoré pluginy do neho, konkrétne keď budeme riešiť XML-ko, tak buď to budete musieť riešiť troška iným spôsobom, alebo si tiež vyskúšate Notepad. Každopádne určite, jak sa hovorí, neprehlúpite, keď si vyskúšate aj iné IDčko a iný editor. To čo? Takže, poďme sa do toho rovno pustiť. Na to, aby som bol Java developer, tak by som mal mať nainštalovanú Javu. Čo to znamená mať nainštalovanú Javu? No, potrebujeme niečo, čo mu sa nadáva, že JRE, Java Runtime Environment. Predpokladám, že väčšina z vás sa s tým stretla, má ho nainštalované, má ho používané. Možno ste sa stretli s takou funny situáciou, že veľmi často sa Java chce aktualizovať. Možno aj v prípade, keď ste to mali nastavené v notifikačnej oblasti, kde máte dátum a čas v pravom dolnom rohu, že tu vám sem tam svieti Java Update a podobné veci. Takže vidíme tu ukážku z Game of Thrones, čo povieme Java Update to not today. Chcem sa dostať k tomu, že niekedy Murphyho zákony fungujú a vy môžete mať tých verzií Javy a Java Runtime Environment nainštalovaných niekoľko. Dávam do pozornosti jednu takú celkom dobrú utilitku, ktorá sa volá Javara. Ra bol kedysi staroveký a egyptský boh slnka. To je až to tak nepodstatné, to kvôli tej ikonke, ktorá tam bola, to znamená to slniečko. Toto je od Singular Labsu Javara. Taká jednoduchá utilitka, ktorá síce už nemá updaty, ale dá sa stále použiť. Takže ak potrebujete mať prehľad nainštalovaný Java Runtime Edition, tak nie je problém, môžete používať Javaru, odporúčam si vyskúšať. Robí to, že ak máte náhodou zbytočne veľa Runtime Environment, vie odstrániť, naopak stiahnuť tú najnovšiu verziu. Keďže sme ale developeri, vývojári, niektorí budúci konzultanti, manažeri, alebo dokonca architekti, v prípade špecialisti na bezpečnosť, tak potrebujeme niečo, čomu sa nadáva Java Development Kit. Opäť. Potrebujeme sadu pre programátora na vývoj, to znamená knižnice, nástroje pre ladenie a množstvo iných vecí. Áno, s tým verziovaním Java je to celkom divoké, Java sa vyvíja, samozrejme to je len dobré. Vidíme, pred 11 dňami, to znamená 19. januára 2021, bolo posledné stabilné vydanie 15.02. Samozrejme, nepoznám momentálne asi spoločnosť, teda ja osobne aspoň, ktorá aktuálne vyvíja na 15, ale dobre. Takže možno len otázka doplená, čo si myslíte, aká je aktuálne asi najpoužívanejšia verzia Java Standard Edition, ktorá sa reálne používa v produkcii. No, presne tak, je to osmička.
Je to osmička. Je to osmička. A tým nehovorím, že vôbec sa nepoužíva jedenáska. Vôbec nie. Dokonca je najlepšie, keby ste prišli na projekt a povedať osmička, kde? My tu máme ešte, to ťa naučím, 1.5, 1.6, 1.7. Takže záleží od toho, pre koho robíš, takže môže to byť o tom, že prídeš do nejakej organizácie, majú tam nejaký legacy systém, nejakú aplikáciu za Marie Terezie a tebe sa začína Mordor alebo Vietnam. Každopádne budeme používať osmičku, aby sme možno nakoniec pričuchli aj k nejakým veciam ako Lambdy. Uvidíme, ako budete na tom, čo sa týka vašich skillov. Takže rovno klikni na Java SE Development Kit 8 a poďme si stiahnuť Java Development Kit. Na otázku povieš si, čo hen ten trepe, že Java Development Kit, ten už predsa máme. Ja mám jedno dôležité opodstatnenie a dôvod, prečo sem ideme na tento web, pretože som si všimol, že veľa ľudí si síce stiahne Java Development Kit a zabudnú na jeden dôležitý drobný technický detail. A ten dôležitý drobnický detail je pod tým, a to sú dema a vzorové príklady. Čo chcem od vás je, že nielenže si všimnite, že tam je Java Development Kit. Jasné, už ste mali objektorientované programovanie, ale chcem, aby ste si uvedomili, že ako náhle vždy vyjde nová verzia Java, na spodku pod tým sú dema a príklady. To znamená, niektorí z vás sa v budúcnosti budú živiť napríklad ako Java developeri, konkrétne v nejakej oblasti. Niekto bude riešiť security, niekto bude riešiť grafické používateľské rozhranie, niekto bude riešiť sieťarinu, niekto bude riešiť, ja neviem, UML-ka, diagramy. Skrátke, dostávame sa k tomu, že vždycky, keď vyjde nejaká nová funkcionalita, nové feature Java, tak je dobré si ich pozrieť demos and samples. Takže rovno ťa poprosím, tu na toto demo a sample si potom určite stiahni, keďže si niektorí z nich budeme predstavovať. Skoro vždycky je to tam pekne rozdelené na príkladíky. Takže tu sú príklady. Dobre. Predpokladám, že väčšina z vás Java Development Kit má stiahnutý a nainštalovaný, kto nie, tak samozrejme stiahne. Jedna z obrovských výhod Java, ďaká čomu je populárna, že je multiplatformová, vidíme to čierne na bielom. Linuxy, Solaris, chodáš aj Citrix, Mac OS X, Windows, všetky možné platformy. To znamená, prečo je to také populárne, jeden z dôvodov, môžem to použiť kdekoľvek. Ďaká čomu? Ďaká Java Virtual Machine. Keď sa bavíme vôbec o tej obľúbenosti, rovno si otvorte, prosím vás, TIOP Index. Dajte si stránku tiop.com. Vždy, keď budete riešiť nejakú populárnosť daného jazyka, obľúbenosť, alebo v skratke niekto vám povie, to je mŕtve, to nepoužívaj, hej. Jaj. Ľudia toho narozprávajú strašne veľa vecí, takže poďme sa pozrieť, ako to je reálne s Javou. TIOP Index mi nehovorí nič o tom, že ten jazyk je najlepší. To proste není nič, nie je nejaká metrika, že najlepší jazyk, nič také neexistuje. Môžem sa na to pozerať z rôznych aspektov. Každopádne TIOP Index je jedna z mnohých ukazovateľov, ktoré vám ukazujú, ako je to napríklad s popularitou, s obľúbenosťou, vôbec s vyhľadávaním, typicky v Google Search Engine, to znamená Google vyhľadávaní, v Bingu, v repozitároch a množstvo iných engineov. Takže poďme sa povedať, aká je aktuálna situácia. Momentálne C-čko je top jazyk. Vidíme, že trošička padol. Predtým to bola Java, február 2020. Možno aj preto, že vznikne nová verzia. Uvidíme. Takže vidíme pokles o nejakých 6%, skoro ako keby sme boli na akciovom trhu. Takže vidíme, že Java je nielenže v top 10, ale dokonca aj v top 3. Vidíme, že tesne za tým Python, takisto rastie obrovský popularita. Už je top 3. Takže ak sa budete učiť ľubovoľný z týchto 10 proste prvých jazykov, tak určite neprehlúpite. A áno, je tam dokonca aj Visual Basic. Vždycky sa stretnem s tým, že Visual Basic to je mŕtve. Vy sa čudovali, koľko veľa spoločností stále používa Visual Basic. Alebo aj webáčko, lebo robia automatizáciu v Exceli. Takže určite to nie je mŕtvý jazyk. Podobne ako JavaScript určite nie je mŕtvý jazyk, tak to už duplom nie. A PHPčko takisto duplom. Však asi 60% webu. Keď je možno niekde aj 80, je v PHPčku. Poďme nižšie. A všimni si ešte, to sú zvyšné jazyky ako COBOL, PROLOG, to nás až tak netrápi, ale všimni si ešte pod tým, máš very long term history, takže keď sa na to pozrieme, tak Java jednoznačne dominuje. Vidíme síce rok 96, 28. pozícia, z dlhodobého hľadiska môžeme jednoznačne povedať, hľadiska obľúbenosti, Java je jednoznačne top. To ani nemusíme diskutovať. Ďalšia vec, o mnoho pre veľa developerov podstatnejšia,
Zatiaľ mi napíše do chatu, to znamená, kto má prosím vás nejaké konto na GitHube a má nejaké svoje repozitáriky, tak rovno prosím vás nejaký, že palec hore, alebo si tam dajte nejakého emotikona, aby som videl, že GitHub aktívne používate a že máte repozitár, takže aby som videl, že koľko ľudí funguje na GitHube. Takže skúste mi dať do chatu nejakú reakciu o tom, že používate GitHub, aby som vedel, že či máte repozitár. Takže Roman plus, super, palec hore, OK. Tak niekto môže povedať GitLab, alebo to pokoj, len chcem vedieť, ako ste na tom, čo sa týka repozitárov. No, určite každý študent, každý developer by mal mať repozitár. No, ak mám byť úprimný, veľa projektov, na ktorých som pracoval, som podpisoval NDAčka, nemôžem len tak dať verejný repozitár, proste dať nejaké zdrojové kódy danej organizácii, pokiaľ to nebol nejaký open source a nesom dohodnutý. Ale keď ste študenti, tak už teraz je dobré budovať svoju reputáciu, typicky aj tým, že máte svoj vlastný repozitár. Otvorte si prosím vás Octoverse GitHub. No a v Octoverse GitHub máte možnosť pozrieť si, ako je to so štatistikami na úrovni projektov. To znamená, koľko tam je developerov, rovnako koľko repozitárov bolo vytvorených posledný rok, aké sú príspevky, tie čísla sú neuveriteľné. Dokonca, keď sa pozriete, že ktorá krajina momentálne je top, tak je to celkom zaujímavé. Všimnite si, Severná Amerika 34, aj by väčšina ľudí povedal, však jasné, však Amerika, klasika, Európa 26,8%. Každopádne, keď pôjdete nižšie, zistíme, že momentálne, čo sa týka repozitárov a jazykov, tak jednoznačne dominuje JavaScript, ale vidíme, že tam je aj Java s troška miernym poklesom a potom Python. Takže všetko sú to také tie klasické jazyky, ktoré sme mali možnosť vidieť aj v tom TIOP indexe, takže v skratke, určite Java ani není mŕtva, ani že by sa nepoužívala, tak to sú také veci, že vždy sa na tom smejem. Tak ľudia to naprosto prehoci. Čo potom to, že je pomalá, k tomu sa tiež takú dostaneme, tak za chvíľu, keď si nastavíš niekoľko prepínačov v IDčku, tak zistíš, že vie byť teoreticky porovnateľne pomalý, rýchla, ako C++, Cčko. Teoreticky, ak jasné. Zas s čistým Cčkom to nemôžeme úplne porovnávať. Dobre, takže, čo sa týka IDčka, poďme si ho rozbehnúť. Napíš NetBeans, po prípade aj NetBeans Organization a pokiaľ prídem stránku NetBeans, NetBeans je super, bol to študentský projekt jedného českého študenta, potom si to zobral Sun Microsystem, neskôr Oracle, ktorý je vendor Javy, je zodpovedný za všetky vydania, všetky veci okolo Javy, no a momentálne sa rozhodli, že to všetko dajú, jak sa hovorí, odu dále, to znamená momentálne Apache Foundation a na starosti NetBeans. Čiže ak poznáte všetky možné produkty alebo teda riešenia, nazvime to nástroje od Apache Foundation, či už ste pracovali s nejakými veľkými dátami, Hadoop, Apache server a množstvo iných aplikácií, tak všetko to má na starosti priamo Apache. Dobre, klikni na download. No, čo vám odporúčam? Klasika. Ak potrebuješ používať nejaký software, vždycky siahaj po LTS. LTS. Vieme, čo znamená LTS? Ne, není to LSD. Čo je LTS, developeri? Máme tu plnočarovný skratiek. Napíše do chatu, čo je LTS. Presne tak. Long Term Support. Čiže dúfam, že zajtra ešte ten software sa bude dať použiť. Takže odporúčam vám používať verziu 12, takže keď klikneš tu na download, tak máš tu add 1 binárku, máš tu aj inštalačky a je tu aj zdrojáčik. Takže kto je na Windowse, tu kliká na inštalátor, stiahuje, tu máš rovno odkaz alebo zálohu, backup site, takže je mi to v podstate jedno, z ktorého toho mirroru to stiahnete. Kto funguje na Linuxoch, kliká na Linux. Kto funguje na macOS X, kliká na macOS X. Aj samotný NetBeans je kompletne naprogramovaný v Java. By bolo divné, že by bolo niečo inom, ale dobre. Takže odporúčam NetBeans 12. Anyway, najčastejšie vo firmách, čo by ste typovali? Ktorá verzia NetBeansu sa použije? Tu je 12, ktorá je z júna 4. 2020.
A tu na keby som si rozklikol older releases, to znamená staršie vydania, tak zistíme, že mám tu napríklad verziu 11, keby sme zobrali to LTS, tak to bolo vydané v 2019. Verzia NetBeans 10 bola vydaná v roku 2018 a potom je tu deviatková verzia v roku 2018. Čo by ste tipli? Že pokiaľ by ste sa stretli s nejakou organizáciou, developerom, firmou, ktorá proste vyvíja v NetBeanse, tak ktorú verziu by asi tá firma mala dneska? No, samozrejme sú developeri, ktorí si povedia, že oni sú solo, alebo ja neviem, sú tam ako freelanceri, to teraz moc neriešime. Ale teda väčšinou firma siaha po LTS-kách. Tie verzie Java a NetBeans nie sú spätne kompatibilné, keď sa používajú staré verzie. Dajú sa použiť? To znamená, my si demonstrujeme, že použiteľné to samozrejme je, to je bez problémov. No, paradoxom je, že a by sa čudovali, ale strašne veľa firiem, čo poznám, tak dokonca funguje na tejto verzii 8.2. To on tak akože prezajímavosť, vidíte, ja tu mám 8.2. To ale vôbec neznamená, že je nepoužiteľná, to znamená, že tam nemôžete používať tie jednotlivé nové verzie Javy, to vôbec nie je problém. Takže to len tak prezajímavosť, že obrovské množstvo firiem používa napríklad tú 8.2. Každopádne, keby ste siahli po tej najnovšej 12, tak áno, je to jedna z možností. Keď budete používať aj 11, je to v poriadku, akurát tu pri tej 11, to je LTS, tak akurát je rozdiel v tom, že tu máte tiež binárku, ktorá sa samozrejme rozbaluje, tam zip súbor. Takže verzia 11 sa proste rozbaluje. Kdežto pri tej 12-kovej verzii tam je klasický inštalátor. No a v tejto 8-kovej verzii 8.2 je tam klasický inštalátor, dokonca ešte kedysi 8.2 spadala priamo pod Oracle. Keď sa chcete zasmiať, tak zistíte, že dokonca je tu možnosť stiahnuť si rovno ten český NetBeans. Inak ešte som nevidel developera, ktorý to mal po česky, ale teda som tak prezajímal, že tu je tá skutočne tá čeština. Takže a dokonca celý web v pravom hornom rohu je tam dokonca slovenský jazyk. Mal by tu byť. Asi nie táto podstránka, ale hlavná má. Dobre, takže keby ste náhodou používali staršiu verziu, že náhodou tú 8.2, tak potom vám odporúčam, jak sa hovorí, môžete si stiahnuť tú na položku All, po prípade ideálne to stiahnuť tak, aby ste tam mali aj Java EE. Dokonca veľa developerov stiahne po tej verzii 8.2 preto, že ako náhle sa zaujímajú alebo začínajú riešiť po Standard Edition, Enterprise Edition, tak všimnite si, súčasťou tohto bundlu, tejto inštalácie, je už Glassfish a Apache Tomcat. Sice verzia 8, ale je tam. Takže keby ste chceli, jak sa hovorí, zabiť jednou ráno 2-3 muchy, tak v princípe viete stiahnuť po 8.2. Dobre. That's it. Takže nainštalujte si prosím vás NetBeans, kto nemá, a môžete si ho rovno potom spustiť. Dobre, takže ja aj chvíľku počkám, kým si to pospúšťate. Kto samozrejme trvá na Eclipse alebo trvá na IntelliJ IDE, JetBrains. Takže ktorú Javu teda máme stiahnuť? Môžete mať viac verzií Javy, o to práve ide. To znamená, vy si môžete stiahnuť osmičku. To je jedna vec, tu si určite stiahnite a rovnako si môžete stiahnuť aj 11. Áno, je pravda, že Oracle pristúpil k tomu tak, že pokiaľ potrebujete stiahnuť Java Development Kit, tak potrebujete mať normálne registráciu na stránke Oracle, takže budete si musieť spraviť účet. Mimochodom, k tomu sme speli aj tak, takže v podstate ste ma troška predbehli, ale je to dobré. Určite majte konto na Oracle. Prečo? Nielen kvôli tomu, že v budúcnosti by ste sa tým reálne živili a boli by ste Java developer, ale aj kvôli tomu, že keď si budete chcieť robiť certifikačnú skúšku, tak je potrebné proste mať Oracle účet. Takže, kto ešte nemá konto na Oracle, tak v pravom hornom rohu máš rovno možnosť sa prihlásiť a registrovať sa. No, dokonca kolega dal dispozícii Java Development Kit. Pekne od neho. Snad to není malware.
Dobre, takže ešte raz. Stiahnite si osmičku, stiahnite si pokojne aj jedenásku, aby ste mali jedno aj druhé. Takže, ale odporúčam vám urobiť si potom aj tú registráciu, aby ste mali k dispozícii Oracle účet. Určite sa to vyplatí z dlhodobého hľadiska. Dobre. Fajn. Každý máte Java Development Kit, dúfam, že ho nemusíme inštalovať. Inštalácia je typu next, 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 ďalej, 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 takže v princípe tam ako nemáme čo riešiť. Takže preventívne, kto nemá ešte raz, tak si to stiahne. No a jedna z obrovských výhod Javy je Garbage Collector, určite ste o tom už počuli, a automatická správa pamäte. Dneska keď vyniesiete smetie von, niekde pri kontajneru alebo do kontajnera priamo, tak sa väčšinou o to nestaráte. Taká istá je filozofia Javy a Garbage Collectora. Programátor 21. storočia je lenivý programátor. Programátori sú lenivší a lenivší a ja vás budem učiť trošku lenivosti, tým, že vás dneska naučím rôzne typy snippetov a typov a trikov, ako relatívne rýchlejšie písať kód. No, takže my ako Java developeri sa nemusíme až tak starať o to, koľko pamäte alokujem, to znamená pridelím, alebo koľko dealokujem, koľko mám nejak uvoľniť. Takže to je obrovská výhoda. Dobre, vážení. Takže myslím si, že je na čase sa do toho asi aj rovno, že pustiť. To tu môžeme zavrieť, to ma vôbec netrápi. Takže skúste mi dať nejakú rýchlu spätnú väzbu, že či môžeme začať písať kód a či máte pripravený NetBeans. Či sa vám podarilo rozbehnúť. Dobre, určite potrebujem od viacerých ten feedback, takže skúste napísať viacerý. Dobre, počkáme ešte sekundu, nie je problém. Tak, pokojne si ho rozbehnite, aby ste ho mali k dispozícii. Takže nič hrozné. Hej, NetBeans can find GDK. Presne tak, Java Development Kit. Ako nájdete inštalovať NetBeans, potrebujete Java Development Kit, pretože NetBeans dark mode. Nebojte nič, dávam aj tú tému Monokai, není problém, dávam ju v dispozícii. Témy si môžete samozrejme do NetBeansu doplňovať, takže nebude problém. Za chvíľočku, keď klikneme tu na Tools a Options, budete si môcť zmeniť vlastnosti tu na vo Font Colors. Máte možnosť si to potom pomeniť všetko podľa svojich očakávaní, aj tu na v Appearance hľad. Za chvíľočku všetko tu na poriešime. Takže tu na v Look and Feel za chvíľočku vysvetlím všetko. Budeš si tam môcť potom pridať aj Monokai, není problém, dávam o to Monokai. Viete, pokiaľ nikto nemá tmavú tému, tak není developer. Inak ja paradoxne, tiež mám rád síce tmavé témy, ale pokiaľ, neviem, že som niekde na prednáške, alebo proste niekde mentorujem, alebo na projektore, tak proste všetko väčšinou svetlé témy, lebo na tých tmavých témach proste nie je absolútne nič vidieť. Ej, tam proste aj keď mám brutálne veľký zoom, tak tam skoro nikto nič nevidí. No. Takto vyzerá úvodná obrazovka Apache NetBeans, ktorá nás pekne privítala. Ak vás bude samozrejme hnievať, tak v pravom hornom rohu položka Show on Startup ju viete zrušiť. Každopádne dobrá na to, že tu na v časti Learn and Discover je odkaz na pár tutoriálov. Dneska ja budem váš tutoriál. Každopádne tu na v MyNetBeans za chvíľočku vidíme aspoň nedávne projekty a máte možnosť rýchlo nainštalovať konkrétne pluginy alebo aktivovať konkrétne vlastnosti a feature. V časti What's New, čo je nové, vždycky novinky. No, takže vrátim sa k pôvodnej otázke, ako ste na tom. To znamená, či sa vám podarilo rozbehať NetBeans a môžeme sa do toho pustiť. Dobre. Tak akože pri najhoršom môžete otvoriť nejaké online IDčko alebo otvoriť ten Eclipse alebo čokoľvek iné, kým sa vám to doinštaluje. To je to najmenej. Dobre. Každopádne v Apache NetBeans v
V časti Help a klikneš na About, tak zistíš rovno, akú máš nielen verziu, ale na spodku, akú aktuálnu verziu Javy používam. Takže všimnite si, ja som tu teraz to rozbehal na 14, ale bez problémov potom budeme používať tých platformiem niekoľko. Takže keď klikneš na Help, tak mrkni v časti About, to znamená o aplikácii, klasika, každá aplikácia mala mať ideálne About, vidíš verziu Javy, rovnako aký máš operačný systém a hlavne si všimni, kde máš použiteľský adresár. Tam niekedy budeme chodiť to hackovať. A kde je cache pamäť? Hej. C users, C používateľia. A pozor, updata, skrytý folder vo Windowse. No, takže poďme na to, vážený. Chceme vytvoriť projekt. Tak, buď si borec a dáš Ctrl-Shift-N, aby si vytvoril nový projekt, alebo klasika cez file New Project. NetBeans má takú filozofiu, na čo to tam mať raz, keď to tam môžu mať 5 krát. Všimnite si, v tomto edit toolbare, na ktorý ukazuje myškou, je tiež druhá ikona zľava, nový projekt. Nová verzia, to znamená 12.11, umožňuje používať a programovať Java aplikácie v Ante, jeden z tých starších spôsobov, ako riešiť building toho nášho projektu, klasika Gradle alebo Maven. Zatiaľ, keďže vám nechcem komplikovať život, poďme zatiaľ do Java Ant, to znamená klasický spôsob zostavovania riešenia aplikácií. A teraz pozor, tu na v tých kategóriách. Niekedy sa stretávam s tým, že nejaký borec alebo borkyňa omylom má rozkliknuté samples. Tu na v samples sú hotové konkrétne aplikácie. To znamená, nie samples. My ešte nejdeme zobrať nejakú vzorovú aplikáciu. Inak tu je jedno GUIčko, jeden formulárik a jedna videohra. A je tam aj JavaFX kopeť vzorových aplikácií, takže sa potom môžete inšpirovať. Color Picker, vyberáš dátumu, sú tam digitálne hodiny, HTML editor a množstvo iných vecí. Takže ešte raz, nie tu na samples, ale tu na end. Po prípade, ak používate staršiu verziu, tak je tam len Java. Hej, rovnako prvá položka. Vyberte Java Application, dajte Next. Teraz, čo sa týka názvov projektov, aby sme tam nemali Java Application 1, 2, 3 a 1500, vždy tie projekty budeme pomenovávať, to znamená naming bude následovný. P01 ako prvý projekt a začneme tým, že sa pozrieme na nejaké elementárne opakovanie, aj o tom bude dneska dnešné opakovanie, opakovanie matka múdrosti, napíš opakovanie Java. A teraz pozor. Ako náhle napíšeš P01, zistí, že pod tým máš možnosť rovno vytvoriť hlavnú triedu. On sa snaží rovno tam napasovať tzv. Balíček alebo package a za tým vytvoriť názov. Takže my pekne spravíme balíček, to znamená dáme SK, dáme STU, dáme FIT a dáme veľkým M main. Kto nevie, čo sú náhodou balíčky, tak sa k tomu dostaneme, každopádne lopatisticky zatiaľ pre teba foldre. Väčšinou, keď potrebuješ urobiť nejakú štruktúru v aplikácii, tak sa používa meno domény naopak, to znamená aj v Android aplikácii alebo kdekoľvek iné zoberieš sk, stu, fit.main alebo com.example a to tak vyzerá hrozne. Nad tým si všimnite, kde sú všetky projekty uložené. Štandardne C-čko, používateľia, meno tvojho používateľa a documents. To je defaultný folder NetBeans projektov. Pozor, samozrejme samotný Eclipse používa úplne inú cestu. Takže tam máte workspace. Áno, takže pozor na to, tu je administrátor. Ak potrebuje mať separátny folder pre knižnice, teraz to nepotrebujeme, ale potom to budeme riešiť, tak môžeš použiť, aký konkrétny folder chceš použiť pre knižnice. Zatiaľ nepotrebujeme. Takže ešte raz, tu na všetko malé pre package a veľkým main, lebo je to trieda. Daj finish. Máme vytvorený prvý projekt a zároveň NetBeans je natoľko by som povedal slušný a dobrý, že ti vytvoril rovno tú hlavnú triedu a máš tam kus zdrojačiku. Dobre. Možno v pravom dolnom rohu vidíš, že tam rozbalo index pre centrálny repozitár. To preto, lebo ja už to mám rovno tu na naviazané na verzovacie nástroje. Takže otázka doplená. Dúfam, že sa každému podarilo vytvoriť projekt. Skúste mi dať rýchlo palec hore, či každý má projekt pripravený, zostavený a mal tam. Takže
Dobre, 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 dobre. Vždycky inak je akákoľvek otázka, vždycky sa pýtať, ak sa vám niečo nedarí. Sme tu na to, aby ste to naučili, takže vždycky proste, keď vám niečo nefunguje, napíš, čo ti nefunguje, akú máš chybovú hlášku a tak ďalej, dáme to dokopy. Dobre, takže super na NetBeans je, že je veľmi použiteľský. A mne to nevytvorilo ten main. Ak sa stane náhodou, tak by som si skontroloval, či to bol skutočne ant. Zrejme to bol Gradle, po prípade Maven, takže asi si dal Gradle. Skús ešte raz urobiť Java ant a vyber Java application. Jo, skús. Dobre. Každopádne, tu na, kde máš ten package, ak až práve tlačidlo myši cez ňu, vieš kedykoľvek vytvoriť Java klasu. Ale vytvor to ideálne tým istým spôsobom, ako som ukazoval, cez nový projekt. To znamená Java ant. Dobre, vážený, NetBeans vám rovno hovorí, že počuj, tu je main metóda a máš tu takzvaný action item alebo token, že to do code application logic here. On ti hovorí, že sem píš kód. Sem píš kód. Niekto z IntelliJ, ktorý vie, ako sa vyberá ten ant. Inak, pokiaľ používate IntelliJ ID a nemáte tam ant, ale máte tam main a Gradle, je to v poriadku, je to OK. Nebudeme dokonca tu na pri automaticky generovaných skriptoch ani nepotrebujete riešiť nejako ant. Ten je tam ako základ, takže keď budete riešiť ten building iným spôsobom, nič sa nedeje. To je až tak, to nie je až také podstatné. Aj keby ste tam mali teraz Gradle, to nie je až také podstatné. No, takže som tu na 19. riadku. Každý chce, aby ste napísali SOUT. S-O-U-T. To je snippet pre System Out Printline. To je tabulátor. A toto je spôsob, ako môžeš veľmi rýchlo generovať veľmi jednoduchý System Out Printline. Dáme It's Alive. Takže napíš SOUT. Samozrejme, ak máš Eclipse, tak je tam SysOut. Ale teraz sme v NetBeanse, takže si to vyskúšaj. Dobre, samozrejme som veľmi, veľmi netrpezlivý a veľmi, veľmi nedočkavý a chceme vedieť, ako sa štandardne púšťa v NetBeanse aplikácia. Niekoľko možností ako v rozprávke. Veľa z vás používa Visual Studio. Vo Visual Studio, ako spustím aplikáciu bez ladenia? Napíšte mi klávesov skrátku a napíšte shortcut, ktorý máte a ktorý používate priamo Visual Studio. Ako používate klávesov skratku, ak potrebujete typicky niečo spustiť bez ladenia? Napíšte mi. Určite ste veľa tých C++ projektov urobili za život, minimálne školských, takže otázka doplená znie. A inak samozrejme, táto aktivita, ktorú tu vyvíjame, je vo váš prospech, pretože nielenže si zopakuješ niečo, čo sa naučíš, ale zbieraš body. Presne tak. Ctrl+F5. Prečo? Lebo to spustíš bez ladenia. NetBeans si povedal, že čo ste sa zbláznili, prečo by som mal používať Ctrl+F5 a prečo by aj default by sa to nemal dať spustiť. Takže ide cestou. Poprvé, v hlavnom menu je pekne rozdelené, zvlášť je debug, zvlášť je ladenie, zvlášť je spúšťanie. V rane zistíš, že to je pekne prvá položka, takže nemusíš normálne na to zobrať nejaké hieroglyfy lupu a rozmýšľať nad tým nejako špeciálne. Takže F6 je pre nás horúci kláves, ktorý bude robiť spustenie tej aplikácie. Zároveň NetBeans to má tak, že tu má krásnu takúto fajnovú bielu konzolu, žiadna čierna temnota, aj keď samozrejme sa dá nastaviť, takže má takto zabudovaný pekne output. Takže tu vidíš zatiaľ it's live, vidíme build successful, total time 1 sekunda. Keď zabudneš, že niečo také ako F6 tu bolo, všimni si, v tomto Eri toolbare je veľké zelené tlačidlo play, ktoré vidíš, aj keby si nechcel. A dokonca v outpute sú dve zelené šípky smerujúce doprava, čo je rerun alebo znovu spustenie. Ak používate ant, tak tu rovno vidíte ant s parametrom f, volanie initu, jar, kompiláciu a spustenie. To je automatika vďaka tomu antu, ktorý tam máme. Takže otázka doplená, či sa vám každému podarilo spustiť svoju jednoduchú aplikáciu Hello World, It's Alive. It's Alive, to povedal doktor Frankenstein, keď zostrel monštrum. Typ dneska na večerný film, Frankenstein. Dobre, takže, teraz. Ďalšia veľmi dôležitá vec, ktorú chcem, aby ste vedeli a ktorá je k dispozícii.
Je. Strašne veľa borcov, keď ide niečo písať alebo proste snaží sa nejakým spôsobom rýchlo písať kód, tak si všímam toto. Ľudia kliknú napríklad na prázdny riadok, nakoniec dajú Enter. My sa budeme snažiť eliminovať mikromanagement. Mikromanagement je to, že strašne veľa zbytočností robíš denne a píšeš aj pri programovaní. Napíš teda ešte raz salt. Podotýkam, tie snippety v NetBeanse, keď píšeš poprvé všetko malými písmenami, bez medzier, to znamená, nesmieš teraz, že dať medzeru a dám tabulátor, vidíš, už to nefunguje. Musíš to proste napísať tak, ako poviem, salt a stlačiť následne tabulátor. Je to inak podobné Visual Studio aj v iným prostrediam, proste tabulátor. Všimni si, že je to natoľko inteligentné, že rovno si v tých okrúhlych zátvorkách a môžem si tam rovno vpísať ten string, ten reťazec. Takže keď tam bude ahoj Karol, tak je to doma. Ďalšia vec, ktorú chcem, aby si si uvedomil a aby si používal. Všimni si, že mám tu ahoj Karol. Dneska asi v každom proste, v každých základoch nejakého jazyka sa učí, že na čo sa používa plusko. Aj vy tam píšete plusko, ma to nenapadlo, zreťazenie. Ak si medzi ahoj Karol a stlačíš Enter, tak NetBeans má jednu zaujímavú vlastnosť a to, že začne ten string rozdeľovať na viac riadkov a robíš zreťazenie. Alebo spáne reťazcov, keď si predstavíš Pineapple Pen. Proste máš tam ahoj, je tam Karol, pekne to vieš takto rozdeľovať, čo je jednoduché. Ale ja ti chcem dať do pozornosti, že ty keď si v tomto danom stringu reťazci a ty chceš ísť vytvoriť nový riadok, vyskúšaj Shift Enter. Shift Enter je v podstate pevné zalomenie, ale pre nás to znamená, že ja chcem ísť na nový riadok a ja nechcem ísť tu na, že kliknem na koniec alebo dám End a potom Enter. Pane Bože, to sú dva kroky alebo tri. A keďže ty to robíš denne 100 krát, 10 000 krát, tak gratulujem, to je 20 000 krát. A to je len takáto blbosť. Takže ešte raz, Shift Enter je spôsob, ako výjsť z toho reťazca bez toho, že by som ten reťazec rozdelil, čiže by som tam robil to zreťazenie a rovno si pod tým píšem ďalší systém Outprintline. Takže voilà. Takže funguje to veľmi jednoducho. Takže veľmi rýchlo spustím a vidím na výstupe všetko, čo potrebujem. Ďalšia vec, zoom. Väčšina vývojových prostredí má CTRL koliečko myšky. Vážený, tu je Alt a koliečko myšky. Alt a koliečko myšky. Tak. Ja sa priznám, že kedysi, keď, to bolo možno, neviem, 8 rokov dozadu, vždy, keď mi niekedy niekto ma presvedčoval, že aký je Eclipse dobrý program, tak som mu povedal, že dobre, urob predo mnou zoom. No kedysi dokonca v Eclipse bolo to, že ani ten zoom tam nebol, mohli ste si maximálne nastaviť veľkosť písma a cez vlastný plugin, alebo cez plugin Tarlok ste si mohli urobiť zoom. Tak bolo to tak akože tragikomické. Samozrejme, to už je dávno vyriešené. A rovnako, keď používate IntelliJ ID, ako je to tam so zoomom? Je tam zoom automaticky nastavený? Tak, napíšte do chatu. Budú hlavne písať borci na JetBrains, takže otázka je by default. Zoom. Hej, približovanie. Zväčšovanie obrazovky. Je povolené, alebo musím ho nastaviť? Presne tak. Treba voliť general. Presne tak. To znamená, čo sa vám snažím naznačiť, to nechcem tým naznačiť, že JetBrains je horší kvôli takéto blbosti. Nie, len sa vám snažím naznačiť, že NetBeans je vymyslený, alebo snažili sa urobiť všetky možné také drobnosti, aby hociaký začiatočník mal čo najmenej ťažkosti. Presne tak. Bohužiaľ, musíte si to nastaviť. Dokonca, keď zoberete Visual Studio, dlhé roky tam bolo, že ešte aj čísla riadkov si musel sám povoliť. Že predpokladaj, však si developer, veľký chlapec, veľké dievča, snáď si vieš zapnúť čísla riadkov. No začiatočník niekedy nie. Dobre. Odlenúc od toho, už na objektoorientovanom programu, programovaní rovnako z rôznych predmetov ako C++, viete, že vstupný bod do programu je tu na táto krásna metóda main. V niektorých jazykoch je to funkcia. Vymažte to. Vymažte to, dajte to preč. Zatiaľ stačí manuálne, potom si ukážeme aj rôzne refaktorovacie techniky. To znamená v skratke, vymažte skoro všetko, kľudne aj tieto dokumentačné komentáre, všetko okrem toho packageu. Nechajte to takto. Máme tam len jednu verejnú triedu main.
To, čo mám strašne rád na Java, niekto mi povedal, že to je nevýhoda, ale akože podľa mňa je to super, že vy si veľmi ľahko môžete tú verejnú metódu main dorobiť do akejkoľvek triedy. Napíš psvm. Psvm je snippet. Public static void main. Daj tabulátor. We got it. Napíš si psvm. Samozrejme, nemôžeš tam mať dva vstupné body do programu. Nemôže tam byť dvakrát main. Ako by to vyzeralo? Ktorý by sa mal pustiť prvý, druhý? Dostaneme, že táto metóda už je definovaná v maine. No, keby sme použili tu nejak, hovorí kolega, že napíšem čisto main, tak áno, aj to funguje. Presne tak. Je to jedna z možností. Takže áno. Super. Parada. Takže, psvm. Teraz. Ďalšia veľmi dôležitá vec, ktorá je pre nás podstatná, bude za chvíľočku tvorba objektov. To znamená, zase, čo ste sa učili na objektovanom programovaní? No, že vytvorím si nejaký objekt, tak poďme nejaký objekt vyrobiť. Prosím vás, väčšina ľudí, a hlavne aj začiatočníkov, robí niečo takéto, že object, môj objekt rovná sa new. Som si prepol omylom klávesnicu, lebo som šikovný. Napíšu rovná sa, hej. A tu dajú, že new object. Jesus motherfucking Christ. Samozrejme, je to object. No, ja vám ukážem, ako to robia developeri troška inak. Naučíš sa snippet new all. New all je snippet, ktorý používajú profesionálni developeri. Znamená to nový objekt. Prvé, čo to urobí, že to spraví objekt typu objekt. Lenže súčasne je to v režime refaktoru. To znamená, teraz je to object. Ale kľudne to môže byť scanner. Objekt scanner. A tu na už napríklad som vo volaní konkrétneho konštruktora, ktorý potrebujem. Takže ešte raz. To, čo som urobil, je, že sme si ukázali a ukazujeme si snippet nový objekt. Nový objekt. Nebudeš predsa písať názov triedy, odkaz na objekt, rovná sa nový objekt, pane Bože. To budeš robiť celý život, však jasné, že potom ľudia chytajú depresiu, aby si pochopil. Jasné, Python je jednoduchý, krátka syntax a Java je ukecaná. Mne nejak nefungujú tie snippety, bolo treba niečo povoliť pri vytváraní. Pozor, sme v tom maine, musíš byť v maine. Pokiaľ v maine nebudeš, nebudú fungovať tie snippety a musí to byť samozrejme Java projekt na tieto konkrétne snippety. Takže ešte raz to ukážem. Všimnime si, jediné, čo tu mám, je jedna krásna verejná trieda. Samozrejme, verejná trieda reálne reprezentuje tento súbor. Rovná sa. V týchto zložených zátvorkách donútra napíšeme psvm. Pokiaľ si to vyskúšate niekoľkokrát. Psvm je snippet public static void main, alebo aj kolega správne poznamenal, že dá sa používať aj priamo main. Áno, je to z možností. Ak dáš tabulátor, rovno to vygeneruje. Trieda sa musí volať main, trieda sa môže volať akokoľvek. Ale platí, že názov triedy musí byť rovnaký ako názov súboru. Hej? Tomu sa dostaneme k refaktorovacím technikám. Takže tu nám main ako názov hlavnej triedy a názov súboru musí byť rovnaký. Jo? Keď nebude, čiže keby som ja sem teraz napísal hlavný, tak dostanem, jak sa hovorí, že popaprči. Ja si sem nemôžem takto písať, že hlavná trieda. Z toho vyplýva jedno dôležité ponaučenie. Ty v kóde nemôžeš len tak niečo prepisovať, hlavne čo sa týka názvov. Na to budeme používať predovšetkým refaktor. Takže refaktorovacie techniky. Tomu sa dostaneme. Takže vnútri máme main a to, čo sme si ukázali ešte naposledy, je new all, nový objekt. Za normálne okolnosti to vytvorí objekt typu objekt. A my budeme za chvíľočku tvoriť rôzne typy konkrétnych objektov. V IntelliJ IDE není new object, ale čo chcem od vás je, že aj keď tam nie je, ja budem vám odporúčať, ne že chcieť od vás, ale budem vám odporúčať, aby ste si aj vy sami vytvorili vlastné snippety. Aj to vás naučím. Ja mám asi 200 rôznych snippetov. To znamená, ja niekedy prídem proste na projekt a proste za pol hodinu tam proste mám pomerne nejaký ako relatívne dokonca aj funkčný prototyp a ma kúkajú, že ten čo dáva. Takže pomocou snippetov si vieš relatívne veľmi zjednodušiť svoj život. Dobre. That's it.
Mimochodom, ak potrebujete vymazať celý riadok CTRL-E, erase the line. Takže lepšie, ako keď niektorých ľudí vidím, že robia takto označovanie, alebo trojklik a delete. To je síce ešte tá lepšia alternatíva, ale CTRL-E, erase the line. Vymaž celý riadok, jak je. Dobre, vážení. Teraz. V rôznych programovacích jazykoch vrátane Java ste sa učili primitívne dátové typy. Napíšte mi do chatu, ktoré primitívne dátové typy máme v Java. To slovo primitív není nadávka, ale že je jednoduchý, hej. To znamená, má konkrétnu veľkosť v pamäte. Napíšte, ktoré primitívne dátové typy máme. Potom primitívne, hej. Takže by tam, není tam object. Nič som nevidel. No, takže integer určite, char určite, boolean. String je samozrejme, pozor, string. So stringom sa síce samozrejme pracuje ako skoro s premenou alebo s primitívnym dátovým typom, ale reálne string je samozrejme trieda a dobre, byte určite. Dobre, vážne. Takže, short, jasné. Dobre. Čo chcem od vás, aby z dnešného školenia a z dnešnej rozpravy a prednášky, keby si si mal odniesť len dve veci, tak... To, čo už asi aj poznáš ako developer skúsený, prvá najpodstatnejšia klávesová skratka na svete pre akéhokoľvek developera v akomkoľvek prostredí, v akomkoľvek jazyku je CTRL medzera, CTRL space. CTRL space alebo CTRL medzera je zoznam všetkých príkazov v aktuálnom scope, to znamená v aktuálnom rozsahu. To znamená, vidím tu napríklad aktuálne premenné, args, to pole argumentov, vidím tu metódu main. Všimni si prosím ťa tieto bublinky. Tieto bublinky sú tie snippety. To znamená, keby som potreboval urobiť runable object, to je run. Ak potrebujem urobiť do while, áno, to je do while. Všimni si, koľko veľa rôznych for cyklov je tu zabudovaných, ifov, stack trace a vidíme tu aj samotný sout, alebo keď chceš system out. A toto ser, áno, je system out, ale nie system out, ale error print line, už keď sme pri tom. Dobro. Keď pôjdeš nižšie, tak zistíš, že tam máme kľúčové slová. To znamená, niektorí z vás mi povedali, že riešia testovanie alebo budú testeri, budeš používať aserciu, assert, naučíš sa používať tento semester a vidíme tu aj kľúčové slova reprezentujúce tie dátové typy. To znamená boolean, byte, char, double, float, vidíme tu integer, vidíme tu samozrejme long, short. A čo je zaujímavé, vidíme tam dokonca aj void, samozrejme pre funkcie, respektíve metódy a ešte zaujímavé kľúčové slovo var. To by to povedal. Každopádne pod tým je zoznam všetkých jednotlivých tried, vrátanie rozhraní, to znamená obľúbené rozhranie autoclosable, char sequence alebo jednotlivé triedy. Väčšina tých prvých tried, ktoré tam máme, sú výnimky alebo chyby, erory a zároveň v zozname vidíme aj samotné anotácie ako deprecated, to znamená to zastaralé, alebo funkčný interface, ktorý sa tiež naučíte. Funkčný interface je taký interface, ktorý má len jednu metódu. A vidíme tu v podstate koniec, na ktorom sa nachádzajú samotné balíky. CTRL space. Toto proste musíš vedieť, CTRL space. Teraz. Druhá najpodstatnejšia klávesová skratka, hlavne pre NetBeans developera, ktorú keď sa teraz naučíte, tak si poviete, že čo je, je Alt-Insert. Alt-Insert. Alt-Insert je spôsob, ako programátor generuje jednotlivé konštrukcie v kóde. Typicky konštruktor, getter, setter, logger, ale aj napríklad veci ako preťaženie metód, REST klient, volanie nejakej servisy a je tam add property. Dobre, aby to bolo vážne zaujímavejšie, chcem, aby sme si vytvorili ďalšiu triedu v tomto projekte. Klikni si prosím ťa v Project Explorery, to je tu na ľavom hornom rohu, na ten náš package, všimni si tam krásna ikona balíčka, je tu že SKSTU fit, daj práve tlačidlo myši, nový a daj Java class. Takže, mali by sme veľmi jednoduchú triedu, ktorú by sme si mohli kľudne nazvať televízor. Aj si televízor. Podotýkam s veľkým T. Vždycky triedy s veľkým T. To je úplne jedno, aký by to bol programovací jazyk. Dobre. Takže máme tam televízor.
Na objektorientovanom programovaní ste sa učili, aký je rozdiel medzi triedou, objektom, aké má napríklad trieda alebo aj objekt, aké má atribúty, rovnaké ako má stavy, aké má chovanie alebo aké správanie. Takže poďme definovať nejaké atribúty k televízoru. To znamená, poďme mu definovať nejaké dátové zložky. Dajte nejaký tip na dátovú zložku. Televízor by mal mať aké stavy, po prípade aké dátové zložky. Napíše ročetu, čo by sme mi dali. Kľudne píšte aj za tvojimi tipmi. No. Dobre. A keďže spojíme príjemné s užitočným, tak vidím tam značku, určite áno. Samozrejme, keby som chcel, môžem rovno urobiť to, napíš PR, skoro ako PR, to je snippet pre private. Keby som chcel rovno mať zapustenú dátovú zložku a chcem robiť napríklad značku, samozrejme môžem. To je taký klasický spôsob, ktorý developer používa, že rovno si tam proste napíše tú dátovú zložku, hej? Alebo keď ešte na atribút. Teraz, iný spôsob, ako to reálne môžem urobiť, je ten, tento riadok si zakomentuj, komentuje sa Ctrl-Shift-C. Ctrl-Shift-C je comment aj uncomment. To znamená, zakomentuješ, odkomentuješ, jo? Takže, zakomentujte si to, po prípade, vždy, keď zabudnete, na nejakú klávesovú skrátku vo fintu je to veľmi intuitívne. Čo sa týka zakomentovania? No zdrojového kódu. Takže source, jedna zo základných zložiek a položiek, ktoré tam máme, je comment. To znamená, tu máš toggle comment. Takže Ctrl, Shift, C. Teraz, dajme tomu, že zabudol som všetko v živote o Java. Proste už si nepamätám nič, ale aspoň jednu vec som sa naučil, že môžem používať Alt Insert pre generovanie kódu. Daj prosím ťa Alt Insert a zistíš, že tam máš tretiu položku od spodku Add Property. To je výborná vec pre lenivých ľudí. A všimni si, že ako náhle použiješ nástroj na generovanie property, všimni si najprv, že tu máš zoznam všetkých tých dátových typov, ktoré môžeš štandardne použiť. A je medzi nimi samozrejme aj paradoxne string. To znamená, keby som chcel vytvoriť práve tú značku, ktorú som si napísal priamo, tak môžem tu napovedať, že to bude značka. Áno. Rovnako si všimnite, že pod tým nielen, že vidíte živú ukážku, ale dokonca už sa mi tam aj rysuje tu na tento getter. Vidíte to? Aj getter je tam. Pokiaľ chcem, aby to bolo privátne, dám private. Ak to bude package private, bude tu na public. Bude to chránené, bude to protected, alebo to bude by default public. Všetky tie modifikátory prístupu sú tu k dispozícii, takže keby som to chcel mať zapuzdrené, nechám si tam private. Keby prišlo na lámanie chleba a nevyhovujete tieto základné dátové typy, tak všimni si cez browse si vieš vybrať akýkoľvek proste, akúkoľvek ďalšiu triedu. Takže tu na za chvíľočku budeme môcť vyhľadávať konkrétne triedy, ktoré ma zaujímajú. Všimni si, že pod tým máš ešte možnosť povedať, či to bude statická dátová zložka, tomu sa dostaneme, alebo finálna, hej, to znamená, či bude to nejaká konštanta. Pod tým máš možnosť povedať si, či budeme generovať getter a setter, getter alebo setter. Dohodnime sa, že generujme aspoň ten getter, aby mi to niečo dalo potom. A keď chceš, všimni si, že nad tým getterom už máš javadoc. Keď ho tam nechceš, lebo je taký trápny, že dá mi to hodnotu značky, tak si ho môžeš dať preč. Takže funguje to krásne. Dokonca je tam položka na bound, že by som to chcel proste zaboundovať alebo indexovať, ak chceme riešiť pole. Nám stačí zatiaľ pracovať s klasickým stringom. Takže daj OK a gratulujem, máš vytvorený string plus getter. Dobre. Takže ešte raz, keď budeš chcieť pridávať nejaký atribút aj s getterom, tak nemusíš všetko písať. Hej? Ja proste keď vidím, že vieš, čo sú dátové typy a vieš, čo je getter a setter, tak proste nemusíš to písať a teraz 5000 getterov, lebo proste to niekto požaduje. Radšej sa sústredí na tú business logiku a logiku toho nášho softvéru. Takže cez alt insert proste ideš add property,
a vygeneruješ. Dobroš. Teraz v tomto televízore napíš PSVM, alebo teda main. Daj to sem. Napíš salt. Rovno zavolaj ten getter. Všimni si, pokiaľ by som chcel zavolať ten getter, tak potrebujeme čo? No asi by som potreboval urobiť čo? No asi by som potreboval ten objekt. Takže zatiaľ si dajme, že som v TV, alebo som v televízore. Točí ma telka. Takže priprav si tento kód. A teraz, keď budeš chcieť spúšťať konkrétny súbor, my už vieme, že toto spustenie, alebo F6, robí to, že spúšťa samozrejme ten základný súbor, ktorý som v podstate priradil pri vytvorení. Áno? V ktorom paradoxne teraz nič nemám. Keď chceš spustiť ten súbor, v ktorom sa aktuálne nachádzaš, tak sa to robí vážený buď ako Shift F6, alebo tu na run máš run file. Takto spustíš konkrétny súbor, ktorý chceš mať spustený, chceš ho exekuovať za predpokladu, že tá trieda obsahuje main metódu. Ako viem, že obsahuje main metódu? No podľa toho, že v project mimochodom si všimni, že všetky tie zdrojové kódy, ktoré tam máme, to znamená tieto dva, main Java aj televízor, vidím, že to má takú krásnu šipočku smerujúcu doprava, zelenú. Je tam aj contains main class. A vôbec na konci, pod tým v navigátore vidíme, že to obsahuje main metódu. Takže ak budeš chcieť spustiť konkrétnu triedu, čo je super pre testerov mimochodom, že chceš veľmi rýchlo otestovať, či to funguje, či to robí to, čo chceš, aspoň táto časť softvéru, tak v run buď budeš dávať run file, alebo shift F6 a vidíme, že som v TV. Aj v tom outpute funguje tuna možnosť zoomu, takže alt koliečko myšky funguje aj tu na v tomto našom outpute. Ak dáš práve tlačidlo myši, vieš tu naj preklírovať alebo ctrlolo, keď je tam toho na výstupe strašne veľa. Dobre. Tož, poďme vyrobiť objekt. Takže som v maine, napíš new o. New o je snippet pre nový objekt. Takže sme v svete objektov orientovaného programovania, tak si chcem vytvoriť objekt typu televízor. Dajme tomu, že toto je televízor, vymyslím si Sony KDL X56. Vymyslel som si. Takže v podstate pomerne rýchlo som vyrobil nový objekt. No, takže nový objekt. Takže vyskúšaj. Napíšeš ňu o, dáš tabulátor. Všimni si, je to v režime refaktorizácie úprav, čiže najprv sa ťa opýta, že aký to bude typ toho objektu. No bude to objekt typu televízor. Potom sa ťa opýta, ako sa bude volať ten odkaz na objekt, alebo samotný objekt, ak chceš, aj TV. Ja neviem, LG alebo Samsung môžeme dať. Samsung. X32, vymýšľam si. A detailista si všimol, že keď som dal Enter a mal by som tam napríklad typicky rôzne konštruktory, aby som ich preťažoval, tak si rovno môžem zvoliť parametre pre ten daný konštruktor. Takže takto krásne vieme vyrábať objekty vďaka snippetu nový objekt. Z toho vyplýva, že tým, že používaš aj iné IDčko, tak kľudne taká inšpirácia, tí z vás, ktorí používajú JetBrains, no vyrob si takýto snippet. Vyrob si takýto snippet. A hneď to bude lepšie, profesionálnejšie, hneď budeš borec. Zároveň pri tom, ako sa učíš robiť snippety, tak aj to ťa naučí mnoho vecí. Napríklad samotnú syntax a štruktúru tých snippetov, ktoré máme zabudované v JetBrains, alebo teda IntelliJ IDE, alebo priamo v NetBeans. Dobroš. Takže máme tam televízor. Teraz. Čo mi to vážený vypíše, keď do System Out Printline rovno napíšem názov toho objektu. Čo mi to vypíše? Takže otázka doplená, čo sa stane, ak zoberiem jeden alebo druhý televízor a vypíšem si jeho obsah, jeho vnútornosti. Čo to spraví? Hmm.
Tak otestujte a potom mi napíšte, čo ste objavili. Takže poďme sa na to pozrieť. Nezabudnite, že od tohto momentu, ak to spúšťame, používam Shift F6. Všimnite si, dostal som poprvé názov tej danej triedy, takzvaný celý názov. Vidím tu zároveň názov packageu a medzi tým názvom, to znamená celým názvom, je pán zavináč a tu na čo vidíte, vážený, je IDčko, alebo keď chceš niečo podobné ako hashcode, ale s tým, že je to v hexadecimálnej podobe. To znamená, čo skoro sa naučíme, že proste v Java na vrchole potravinového reťazca niečo sa nadáva trieda typu object a dostaneme sa samozrejme k tomu, že má nejaké zabudované metódy, s ktorými môžeš pracovať. Dobroš. Takže, mimochodom, keby som dal bodku za tým objektom, tak vidím rovno tie zabudované metódy. Je tam aj hashcode, je tam toString. Mimochodom, v podstate to, čo sa robí, je, že automaticky sa volá toString. Takže v princípe, či tam napíšem to toString, alebo nenapíšem, zistím, že v princípe sa to správa rovnakým spôsobom, ako keby som zavolal ten toString. Dobroš. Teraz, mňa by zaujímalo, že zoberme tieto dva riadky. Ďalšia vec, ktorú od vás chcem. Keď potrebuješ skopírovať celý riadok, tak samozrejme nerobím toto, že a nerob ani trojkliky. CTRL-C je kopírovanie celého riadku. A to je jedno, v ktorom si budem prostredí. Treba sa naučiť, že CTRL-C, ktoré vymyslel Larry Tesler, tak niekedy sa obráca hrobe, lebo ľudia to zle používajú, znamená kopírovanie celého riadku. Takže riadka. Takže nakopírujem si celý ten príkaz. Takže ešte raz. CTRL-C. Idem dole a dám CTRL-V. Teraz, miesto toho tú stringu, zistím, že keď dám bodku, tak tam vidím typicky tú značku. Je tu niečo ako CTRL-D v notpade? Je. A môžete to rovno vyskúšať. To, čo kolega spomína, je duplikácia, alebo duplicate. To znamená, keď ste na nejakom riadku, držte CTRL-SHIFT a dávajte šípku dole, alebo hore. Vyskúšaj. CTRL-SHIFT a dávaš šípku dole. Napríklad. Veľmi príjemne sa s tým pracuje. Jo, za malo. Takže, je dobré poznať aj to, že CTRL-C reálne kopíruje celý riadok. Podobne CTRL-X vystrihuje celý riadok. Ale keď teraz použijeme ten objekt, tak chcem od vás, aby tu na miesto toho toStringu sme zavolali tú značku, ktorá vidíme, že jej modifikátor prístupu je tu na samozrejme private a ruka v ruke, okrem tej značky, môžem zavolať ten getter. Takže ďalšia otázka do pléna je, že čo mi teraz vážený vypíše táto značka a čo mi vypíše tá, no výborne, Matúš už to prezradil, výborne, samozrejme dostaneme 0. Jasné, presne tak. Prečo dostaneme 0? Prečo dostaneme 0? Na hlúpu otázku, hlúpa odpoveď. Tak, neinicializovaná, nič tam nie je, presne tak, na nič to neodkazuje, nemá tam pridelené, presne tak. Potom nám vznikajú 0 pointer exception a podobné super veci v živote. Dobre, fajn. Poprosím vás, poďte navrch, to znamená poďte pod tú triedu, kde máme private string značka. Ukazoval som, že pokiaľ chcete, tak viem písať samozrejme priamo tú dátovú zložku, to znamená, keby som napríklad riešil jej cenu a dám si tam napríklad double, tak môžem tam písať samozrejme cenu, môžem tam písať, ja neviem, veľkosť, uhlopriečky, presne ako tu niekto spomínal. Napíšte si tam prosím vás float. Dajte si teda uhlopriečka. Môžeme teda eventuálne riešiť aj to, že či je zapnutý, vypnutý. To znamená, mali by sme nejaký boolean. Môžeme dať, že is zapnutý zatiaľ. Zapnutý, super. Dobre. Uhlopriečka. Dobre, takže to by sme mali. No a ešte si tam dajme napríklad niečo ako
Môžeme tam dať... Môžeme dať váha, môžeme dať hmotnosť. A schválne to bude integer. Že by sme riešili nejakú celú hmotnosť v kilogramoch, že ma nezaujíma aj 0,5 a podobné veci. Dobre. Takže mám tu vytvorených niekoľko atribútov, alebo keď chceš dátových zložiek. Všimni si, že väčšina z nich je počerknutá na žlto. Čo je veľmi dôležité, tak v NetBeans, ak je niečo počerknuté na žlto, tak je to warning, je to upozornenie. On ti hovorí, že počuj, z tejto premennej doposiaľ nebolo čítané. Čo voľne znamená pre developera, že pokiaľ by ju vymazal, tak teoreticky sa nič nestane. Ako náhle vymažeš typicky niekde bodko čiarku a budeš mať niekde červenú vlnovku, tak to pre teba znamená, že tam je chyba. Ide o to, že červená je farba chýb krvi a komunizmu, čiže v tomto prípade farba chýb. A chcem, aby si si pozrel myškou práve na túto bublinku, práve na ten černú guličku a máš tam bodko čiarka expected. No, tak myslím si, že to je jasné. Takže vidíme bodko čiarka bez problémov. Ďalšia taká klasická základná chyba. Máš napríklad reťazec, hej? Alebo máš okrúhle zátvorky, ktoré ti definujú začiatok a koniec tej danej funkcie. Alebo teda správne metódy. Vymáš si túto okrúhlu zátvorku. Opäť vidíme, že nám tam pekne svieči na červeno vlnovka. Vidíš, že to je presne v danom riadku. Nemusíš pozerať niekde hore nad tým, pod tým. Je tam zase výkričník, ktorý ti hovorí okrúhla zátvorka expected. Opäť nemusíš mať doktorát na fitke ani na fejke, aby si pochopil, že tam asi musí byť okrúhla zátvorka. Asi to je bez problémov. Rovnako reťazce. Všimni si, vidíme, že ten reťazec nám ide do nekonečna na tom danom riadku. Nepáči sa mu to. Samozrejme, ak sa pozrieš myškou, unclose string literal. Jasné. String literal je to, že máš tam ten reťazec proste napísaný, ak sa hovorí hardcode, napevno. Takže toto je neukončený string literal. Dopíšeš, si vybavený. Ďalšia vec, case sensitive. To, že C++, Java je case sensitive, asi vysvetľovať moc nemusím. Ako náhle sa stane to, že uvidíme dneska, zajtra, pozajtra, hoci kedy, že napíšeš typický názov triedy malým písmenom, rovno ti povie package system does not exist. Takže rovno začneš rozmýšľať, je to trieda? Je to premenná? Je to dátová zložka? Je to atribút? Čo to je? Tak asi to bude trieda, že? Hlavne je preto, že tam použijeme bodkovú notáciu a asi aj vzhľadom k tomu, že tam bude typický práve nejaký statický kontext. Čiže nemusím to vytvárať objekt. OK. Takže videli sme nejaké také typické základné detské chyby, ja tomu hovorím, takže vidíte, že NetBeans vám ich povie. Ešte si vyskúšaj na konci, taká obľúbená. Klikni prosím ťa na poslednú zloženú zátvorku. Výhoda NetBeansu je, že keď si klikneš, tak žltá je pre nás dobrá farba, lebo ti ukazuje tie páry. To má aj Visual Studio, JetBrains, všetci. Ale všimni si, že hore vidím, že ono to je v tom náhľade k čomu? K tejto našej triede. To znamená 12. riadok Public Class Televizor. To znamená, táto naša kučeráva zložená, alebo keď chceš curly bracket, tento closure, sa týka televízora. Ak to vymažem, vymaž si to, tak rovno dostaneš chybovú hlášku Reach End of File While Parsing. Jo? Takže máme tam chybu pre samotné ukončenie súboru. Jo? Takže čo to znamená? No budeš si musieť doplniť tú ďalšiu zloženú zátvorku. Všimni si, keď klikneš vždycky na zloženú zátvorku a je žltá, je to v poriadku. A keď nevidíš jej začiatok, že ten kód v tej metóde danej bude proste rozsiahlý, tak keď sa tu klikneš, on ti ukáže, že to je 25. riadok a to je public static void main, čiže úplná bomba, mám to rád. OK. Takže, krásne sa s tým pracuje, normálne radosť žiť. Dobroš, ďalšia vec. Máme tu pripravené dva objekty. Tuto sme mali teda zatiaľ hodnotu 0, čo v prípade, vážený, že by som nevolal tú get značku, ale teda by som volal typicky priamo tieto atribúty ako hmotnosť. Áno, je pravda, že by sme mali predovšetkým používať tie getre, ale teda
Teraz ide o ten princíp, nejde mi o to, aby to bolo zapúzdrené zatiaľ. Takže otázka znie, že aké budú výstupy vážení z týchto našich dátových zložiek, ktoré tam máme. Takže čo dá hmotnosť, čo dá uhlopriečka, čo dá cena a čo dá ich zapnutý. Keď sa pozrieš vyššie, vidíme, že tu nie je nič inicializované, nie je tu nič priradené. Takže keď sa nad tým zase zamyslíš, predstav si, že ty si tvorca Javy, alebo len tvorcov. No a keď niekto zavolá, to znamená vytvorí objekt a tu na zavolá cez bodku, značku, cenu, uhlopriečku, tak čo by si ty urobil? Chceš, aby to vyvolalo chybu, aby to dalo nejakú defaultnú hodnotu? Alebo čo by si urobil ako developer? Tak, čo by si urobil? Niektorí už tam píšu, že hmotnosť nám dá samozrejme nulu. Takže všimni si, ak dáme Shift F6, tak samozrejme vidíme tam tie výstupy. Takže tu na začiatku, či už to bola značka, kde značka to bolo to 0 a vidíme tam hodnotu 0. Jo? Prečo? To je tzv. Defaultná alebo predvolná hodnota pre tie dátové zložky. To znamená, treba si uvedomiť, že je rozdiel medzi primitívnymi dátovými typmi, ktoré majú konkrétnu veľkosť pamäte. Ale keď máš typicky objektové typy, hej, že máš triedy, rôzne typy objektov, tak samozrejme je to troška iná situácia, pretože iným spôsobom funguje prideľovanie pamäte a vôbec aj celá tá organizácia. To znamená, že keď to bude typický string alebo nejaký objekt, nebudeš tam mať rovno priradenú nejakú hodnotu alebo urobenú inicializáciu, jasné, bude to 0. Ak to bude klasicky nejaká primitívna dátová zložka, tak v tom prípade budeš dostávať pri type double float 0,0, pri booline budeš dostávať false a pri hmotnosti samozrejme 0. Dostávame sa k takej zaujímavej informácii a vlastnosti a to, keď viete, že aké sú defaultné hodnoty, nechali by ste to takto? Alebo by ste tu priradili tú hodnotu separátne? Alebo by ste to tam nechali takto, ako to je? To znamená, otázka do pléna je, že predstavte si, že navrhujete software a vy viete, že čo je defaultná hodnota, hej, pre dátovú zložku. Už ste videli teraz. Nechám to takto, ako to je, alebo tam dám proste rovná sa, aj tak tam proste prásknem tú 0, 0,0, false. Takže mnohí z vás budú napríklad architekti, takže kolegovia už píšu, že vždy explicitne zadám, dal by som to tam, presne tak. Dostávame sa k základnej filozofickej myšlienke, explicitné lepšie ako implicitné. Mimochodom, toto má aj Python v svojom zen filozofii, že explicitné lepšie ako implicitné. Takže určite lepšie, to, že to ty vieš, je pekné, to, že možno tí ďalší kolegovia, top developeri to vedia, je super, ale tu na defaultnú cenu zatiaľ tam práskni 0. Áno, zatiaľ skláni 0. Aj tu na práskni 0, tu na napíš zatiaľ false, tu na zatiaľ práskni 0. Dobroš, tu nám môžeme dať zatiaľ nejakú značku, dohodíme sa, že to by bolo, ja neviem, kľudne to je niekto Sony. OK. Dostávame sa k tomu, že každá z tých dátových zložiek je celkom asi vhodné, aby mala buď tu na, v rámci možností tej dátovej zložke zarovná sa nejakú hodnotu, poprípade, aby som to vyriešil možno v konštruktore. O tom sa ešte pobavíme, že čo je vhodnejšie, za akých okolností. Každopádne videli ste tie defaultné hodnoty. A teraz, prosím vás, keď voľne napíšeme nulu, tak všimni si, že tu na v tom floate som napísal nulu, ale však nula je predsa integer. Môžem to tam teda napísať? Alebo je to chyba? Zjavne vidíme, že ten program funguje, že s tým nemá problém. Takže, presne. To, čo píše Martin Melišek, implicitne sa to kásne. Presne tak, vážený.
To znamená, že Java sa snaží, aj keď samozrejme veľa ľudí hovorí, že aká je komplikovaná, ukecaná. Áno, je aj komplikovaná trošička, je aj ukecaná, ale tú ukecanosť, jak každú ženu vieš zvládnuť proste, alebo muža, keď si ešte jedno. Proste všetko sa dá vyriešiť snippetami, rôznymi tipmi a trikmi na to, ako to proste ukočírovať. Každý jazyk má výhody, nevýhody. Každopádne platí, že je tam implicitná konverzia alebo tzv. Implicit cast. To znamená, áno, ty si sem teraz napísal nulu, ale proste ten Java si povie, že no, tak čo, ja mu vypíšem chybu, aby to tam napísal 0,00, alebo to implicitne pretypujem. Tak implicitne to pretypuje. Každopádne áno, podľa správnosti by som sem mal napísať 0,0, dokonca keby som chcel byť úplne korektný, sem si napíš prosím ťa 0,0 a všimni, čo sa deje. Všimnite si, čo sa deje. Tak. Čiže voľne, keď napíšeš nulu, tak to je tzv. Integer literal. To znamená, je to integer. Keď napíšeš 0,0, tak je to aký dátový typ? Alebo aký literál? A prečo mi to dáva chybu? Presne, musíme dávať F. Lebo keď napíšeš 0,0, tak to je samozrejme double. A ty mu musíš povedať, že áno, ja viem, som s tým OK, že možno je tam možná strata pri konverzii z double na float, daj mi svatý pokoj, tak explicitne tam dám suffix F, aby to bolo cajk. Presne tak. Niekoho by eventuálne mohlo napadnúť to, že to si to takto nejako pretipujem, nie, alebo nie. No ani nie. A čo keby som to napísal takto, hej? Že napíšem si sem proste okrúhle zátvorky, hovorím okrúhle zátvorky a tu by som si dal predtým samozrejme takto nula. A vyzerá to troška divne, ale teda F-ko bude asi možno preventívne čitateľnejšie. Takže jednoducho platí, že keď napíšeš 0,0, tak je to reálne double. Takže treba na to dávať pozor. Dobre. Toto by sme mali vážení, inak dostávame sa takej základnej softverovej chybe, s ktorou sa pomerne často stretnete až do dnešných dní, a to je to, že niekto sa vyprdne na defaultné dátové zložky. Čo to v praxi znamená? No, predstav si, že tu nás si pridáme typický hlasitosť. Aj tam, už som to skoro prezradil, hlasitosť by ste dali aký dátový typ? Hlasitosť. Takže máme tu prvý nástrel int. Zoberte, vo Windowse, v rôznych operačných systémoch máme hlasitosť. Hlasitosť je v intervale 0 až 100. Takže väčšina ľudí napadne, tak asi integer, ale teoreticky by to mohol byť aj niečo menšie, mohol by to byť aj byte, mohol by to byť aj short. Takže možnosti je samozrejme viacej. V podstate na tom až tak teraz moc nezáleží. Asi sa zhodneme, že to mala byť ideálne nejaká možno forma celého čísla. Samozrejme, možno keby sme sa nad tým intenzívne zamysleli a nejak si to navrhli, aj vlastná trída sa to urobiť pre range, ale teda bolo by to asi troška zvláštne. Takže dajme hlasitosť. Dobre, a teraz, čo sa týka hlasitosti, tak otázka znie, čo sa stane, ak to takto nechám, už viete, bude tam nula. Predstavte si teraz nasledovnú situáciu. Vy navrhnete software, kde ste dali dátovú zložku, je to zapúzdrené, hej, splňa to tie najprísnejšie nejaké tie normy a rôzne programátorské best practices. No a teraz borec si kúpi televízor, zapne ho a čo sa stane, keď ho zapne? Teoreticky nemá zvuk, presne tak, nepočuje. A teraz si zoberte, že ten televízor kúpi nejaká dôchodkyňa alebo nejaký dôchodca. Prvé, čo urobí, možno tí menej inteligentnejší jedinci, ktorí to možno kúpia, ja neviem, na splátky, že možno si niektorí neuvedomia, že nie je zapnutá hlasitosť, tak idú s tým naspäť do obchodu a začnú vám tam nadávať a povedia vám, že vy ste nás oklamali a predali ste nám proste pokazený televízor. Ten predajca sa chytí za hlavu, zoberie ovládač a zapne zvuk. Trápne sa cíti predávajúci,
Trápne sa cíti samozrejme reálne aj ten zákazník, no situácia tu fail, fail. Teraz koho je to vina? Používateľa, že je s prepáčením neinformovaný, možno menej technicky zdatný, alebo proste mu to nedoplo? Alebo je chyba toho klienta a dodávateľa, že mi nepovedal, že tam mal byť nejaká hlasitosť? Alebo developera? Kolega už píše, že testera. Tester povie, u mňa jednotkové testy prešli, čo ja mám s tým robiť? Ale áno, keď sa bavíme o testeroch, tak existuje niečo, čo sa nadáva testovanie použiteľnosti, funkčnosti a tak ďalej, lebo bežný smrteľník, používateľ, zadávateľ často prdvie o dátových zložkách alebo defaultných hodnotách, hej? Dobre, čo by sa stalo, keby som tam nastavil 100? No, odpali uši, vy ste mi proste, kvôli vám ohluchla moja mama, dieťa, sestra, dcéra a ešte najvyššie mi to rozbilo, ja neviem, na baráku všetky okná. Takže ani jeden, ani druhý extrém asi nebude moc dobrý. Takže my ako developeri, vývojári musíme prichádzať s riešeniami. Častokrát aj nad možno niekedy rámec toho zadania. Nie vždy všetko sa dá len odkomunikovať, aj keď snahou je o to všetko korektne odkomunikovať, otestovať, poriešiť, ak sa hovorí. A dajme tomu, že tento aspekt pri vývoji by nám nejako ušiel. Jakú hodnotu by si tam nastavil? Ani 0, ani 100. Čo tam dáš? Čo tam dáš? Čo tam dáš? Niekto možno aplikuje Paretové pravidlo 20 na 80. No. Samozrejme, keby sme išli ďalej, mali by sme tu nejakých borcov na poštovskú skúsenosť, zistíme, že túto značku napríklad typicky kúpujú nejakí možno seniori, že nejaká cieľová skupina, tak možno by som zvážil okolo 50-ky. Po prípade môžu byť aj nejaké špecifické značky a nejaké brandy, ktoré sú hlavne pre mladých, tak tam by sme možno zvážili aj menej. Takže ani 0, ani 100 asi nebude úplne dobrý spôsob ako na to. No. Každopádne vidíte, ako takáto úplná hlúposť ako dátová zložka môže zamiešať celkom karty. Áno, môžeme sa pozrieť do Analyticsu, ale to už môže byť neskoro, keď už, ja neviem, 30 ľudí je hluchých a alebo mám na predajni 20 ľudí. A inak toto, čo hovorím, nie síce s televízorom, ale bola reálna story. Normálne ľudia chodili do obchodu, že im nejde televízor. A niečo podobné mala v podstate aj Alza, že mala zle nastavené defaultné predvolné hodnoty pri niektorých cenách produktov, mali tam aj iPhony za 5 eur, alebo aj za 20. Samozrejme, ľudia sa snažili využiť, jak sa hovorí, dieru na trhu, ale za to má samozrejme ošetrené v obchodných podmienkach, je to skôr právničina, ale nie je to vôbec nič príjemné ani pre tú spoločnosť, ani pre zákazníka, takže skôr vznikajú potom nepríjemnosti. Takže pozor na defaultné hodnoty. Takže to, že tam máme k dispozícii, ja neviem, 0,0,0 je síce všetko krásne a pekné, ale treba rozmýšľať v širších intenciách a malo by to byť o tom, že nielen, že si developer sám, jednotka, najlepší, najmudrejší, nerobíš chyby, ale samozrejme pracuješ v týme, takže treba to aj vhodne odkomunikovať, takže áno, treba zapojiť testera, zákazníka, treba sa pýtať. Viem, niekedy vždy to není úplne jednoduché, ale proste zákonne proste komunikovať. Developer není len o tom, že je najlepší na svete v C++, Java, ale developer dneska človek aj vývojár, ktorý proste je multitalentovaný, to znamená vie troška komunikovať so zákazníkom, s používateľom, vie veci vysvetliť aj. Takže dobre, ne aby mu nikto nerozumel. Fajne. Takže toto by sme vážení mali. Takže nič ťažké, pozrime sa ako sme na tom. Dobre. Dobre, takže to máme. Teraz. Čo sa týka zoznamu všetkých tých snippetov, rôznych typov a trikov, ktoré budeme postupne preberať a klikneš na položku Help, druhá položka zhora Keyboard Shortcut Card. Toto je mocné PDF-ko, ktoré zobrazí všetky klávesové skratky a na konci sú aj tie snippety. A okrem tých snippetov, keď sa dostaneme k Java EE, je tam aj Java Server Pages, JSP. Takže tu už vidíme všetky mocné typy snippetov. Tu máme instance of, while, try catch a množstvo iných. A to sú klávesové skratky. A code templates. Dobre. Takže toto by sme mali. Takže taký rýchly sumár toho, čo sme dneska urobili.
Takže prešli sme si nejaké také tie veci ohľadom Javy, že je v odzovkách nepopulárna, že sa nepoužíva, ak asi sa používa. Rozbehli sme si Java Development Kit a rozbehli sme si NetBeans. S tým, že sme si vytvorili veľmi jednoduchý projekt, kde sme si predstavili práve ako môžeš vytvárať v ľubovoľnej triede metódu main. Videli ste snippet psvm alebo main. S tým, že sme si predstavili, ak potrebujete vytvoriť veľmi jednoduché dátové zložky, môžete používať alt insert, ktorý slúži na generovanie kódu. Generovanie kódu konkrétne sme riešili add property. Prečo sme dávali slovenské názvy premenných, není to zlý zvyk. No, vysvetlím. V reálnom developmente bude samozrejme všetko po anglicky, takže tu bude price a podobné veci. Samozrejme, keďže sme Slovenská technická univerzita, a kvôli tomu, že už dávno, dávno Komenský hovoril najprv sa už v slovenskom jazyku a potom v zahraničnom, tak ide o to, aby ten terminus technicus, ktorý použijeme, aby to bolo lahodnejšie. Inak za chvíľu skoro všetko bude po anglické dokumentácia. Čo sa týka tých zvykov, áno, zvyk je železná košela. Ide o to, že aj keď dostanete zadanie, tak bude v slovenskom jazyku, nie v anglickom. Takže áno, bolo by ideálne písať všetko po anglicky. Aj v reálnom developmente budeš písať všetko po anglicky. Aj keď paradoxné je, že keby som vám teraz otvoril nejaký štátny projekt a ukázal vám, ako sú pomenované niektoré premenné a nielen to, že nedá sa vycentrovať, tak by ste sa boli prekvapení, že to, čo sa hovorí, všetko má byť po anglicky jedna vec, ale realita môže byť bohužiaľ obhalda. Vec druhá. Takže asi tak. Obhalda, jasné. Takhle to bolo milo. To bolo dobre. OK, no dobre. Takže toľko k tomuto. No, takže zapamätajte si, po svojom videli ste new object, rovnako ste videli alt insert. Teraz, ešte pár nejakých drobných vecí. Samozrejme, vzhľadom k tomu, že budeme a máte rôzne napríklad programátorské štýly, niekto píše tak, niekto onak, Alt-Shift-F. Alt-Shift-F je automatické formátovanie zdrojového kódu, tzv. Autoformát, alebo keď chceš upratovačka, upratovač, vyskúšaj Alt-Shift-F, alebo práve tlačidlo myši, tu nám máš formát, alebo v hlavnom menu týka sa to zdrojového kódu, tak úplne najzákladnejšia vec je formát. Každý zdrojak má byť pekne naformátovaný. Java developer, podobne ako Python developer, väčšinou nepíše nejaký hnusný kód v podobe zlého formátovania, lebo vie Alt-Shift-F. V Pythone ste donútení, tu je to samozrejme benevolentnejšie, ale, my budeme písať taký kód, aby keď niekto to bude čítať po tebe, aby proste nezomrel, nielen, že to bude špagety kód, ale že to bude hnusne naformátované. Sú samozrejme je skupina developerov, ktorí, to je taká väčšiná vojna, že kde má byť zložená zátvorka, či má byť na tom istom riadku, alebo pod tým. Mne je to úplne, že 2-3. Skrátke, veľmi často na C++ Java projektoch to píšem takto, pri C# projektoch to píšem takto. Skrátke, väčšinou, keď prídem do organizácie, ktorú mentorujem, riešime nejaký projekt, riešime zadania, takže prvé, čo si pýtaj, sú guideliny, code style. Dostávame sa k poslednej dneska veci a to, že keď prídeš do nejakej organizácie, je dobré si osvojiť guideliny. Napríklad my v Google máme, keď si dáš Java Code Guideline, pozri si to, ako sa programuje a kódi v Google. Toto sú code styly samotného Google. Neznamená to, že to musíš robiť presne ako Google, ale veľmi vhodné sa inšpirovať. To znamená, je rozdiel, že či ty programuješ sám za seba, máš vlastný rozum a ja neviem, si programoval 50 rokov alebo 30, alebo v Google máš proste tisícky rôznych inžinierov, architektov, developerov, ktorí už si čo od toho odkodili a majú za sebou XY projektov a svetových. Takže chcem, aby ste sa inšpirovali Google Java Style Guide-om, kde máte, ako sa pomenovajú súbory, ako je riešená štruktúra súboru, ako máš riešiť naming, ako riešiť napríklad programovacie praktiky typu override, že máš ho stále používať. Takže odporúčam sa inšpirovať, zase väčšiná dilema, vidíš, zložené zátvorky, kľúčové slová
alebo typicky, že akým spôsobom má byť riešené odsadenie, či dve medzery, či tabulátory. Takže môžeš si z tohto zobrať nejaké ponaučenie. Samozrejme, štýl býva niekedy potom troška subjektívny. Je dobré, keď prídeš do týmu, nerobiť napriek, ale nejako sa rozumne dohodnúť. Treba sa pýtať a pýtať si style guide alebo code guide. Rovnako, ak je to nejaká menšia firma, tak samozrejme, každý si možno ide solo. Takže áno, vo formáteri si môžete potom nastaviť všetko podľa seba. Takéto guideliny má aj Microsoft, samotný Oracle, IBM, NASA, všetci majú style guidy, takže dobre si niektoré pozrieť. A keď si to budete chcieť upraviť podľa seba, že vám nevyhovuje to Alt Shift F, do akého stavu ste sa dostali, to znamená, že vám toto nevyhovuje, tak v toolsoch, to znamená v nástrojoch, v options voľbách, pôjdeš do časti editor. A tu na v editore vidíš typicky formatting a uprav si všetko podľa seba. Vidíš, že za normálnych okolností, aká je nastavená veľkosť tabu, aké sú indenty. Takže ak chceš nastaviť indenty, ideš indenty. Ak ideš v rejsi zložené zátvorky, nastav si, či to má byť na rovnakom riadku, alebo na novom riadku, alebo na novom riadku s odsadením. Každý nech si nastaví podľa seba, čo mu vyhovuje. Dostávame sa k tomu, že po tomto semestri zistíš, že to idečko budeš mať celkom postupne premakané, nastavené rôzne vlastnosti, možno už aj teraz máš, a preto okrem CodeStyle je dobré urobiť si potom svoj export svojho konfigu. Rovno keď prídeš do organizácie, ukážte mi aktuálne, aký máte konfig pre tie vaše idečka, aby som pozrel, aby som sa inšpiroval, ako fungujete. Takže keď budeš niekde zamestnaný a budeš sa niekde chystať do práce, pýtaj style guide, samozrejme niektorí na teba budú pozerať ako Alenka v Ríši divu, že čo? Keď to bude malá firma. Ale už aj v stredných firmách, keď tam máte, vymyslím si, nad 30 ľudí, tak sa vyplatí mať proste nejaký knowledge base, proste nejakú bázu znalostí. Ne, že proste vzniká zbytočné konflikty kvôli zloženým zátvorkám. Ako ľudia, keď sa idú hádať kvôli nejakým veciam, ktoré sa niekedy ich akože čudujem, že mať vaše problémy niektorých. Takže skrátke, dôležité je, aby boli v podstate splnené požiadavky, ktoré sa kladú na software, aby bol spokojný zákazník, aby boli spokojné všetky strany, tak predsa sa nebudeme zabíjať kvôli zloženým zátvorkám alebo kvôli tomu, ako sme oceli kompromis. Samozrejme, keď pracuješ pre nejakú firmu, tak treba troška dodržovať aj to, čo oni nastavili, tie guideliny. Nie vždycky je to len tak vycúcané z prsta, ale tým, že tam majú nejakú históriu, asi si poznajú svojich zákazníkov a nejaké svoje nuancy. Takže pýtať sa na style guidy a môžeš si troška vytuningovať v editore formátovanie. Čo sa týka tých vzhľadov, tu na appearance v časti look and feel si môžeš vyskúšať rôzne typy práve tých tém. A kto chce teda dark mode, tak keď si dáš napríklad NetBeans a dáš si aj Monokai, tak tu je Monokai, nie MongoDB, ale tu je Monokai. Takže tu si ho môžeš stiahnuť. Jo, ten je taký príjemný. Tak, môžeš skúsiť Monokai. No. Dobre. Fajn, takže prvú prednášku máme úspešne za sebou. Takže vidíme sa na cvikách. Takže pokúsim sa zároveň túto našu rozpravu, túto dnešnú prednášku dať na YouTube. Takže kto by si chcel pozrieť nejaké veci, zopakovať, je to vítané. Takže ja vám ďakujem pekne za pozornosť a vidíme sa na cvičeniach. Majte sa krásne.